Ešte zďaleka nie sme na konci, no už teraz by sme vám radi predstavili niektoré druhy rastlín, ktoré tu vysádzame. Konkrétne tu na tomto malom záhončeku pri terase. Vám chcem ukázať dva druhy, ktoré majú jedného spoločného menovateľa a tým je vôňa. Prvú nám predstaví Ferry. Vyzerá to ako obyčajná levandula, ale nie je, nenecháte sa oklamať. Je to taký novší kultivár, je to naozaj jedna z tých krajších, elegantných, elegantnejších levandulí. Je názov je Elegance Purple, takže naozaj v tom názve je to povedané, že naozaj výrazná, purpurová, veľmi bohate kvitne, má také husté veľké kvety, býva je väčšia ako klasická levandula. No a hlavne treba ju rezať, samozrejme, rezať. Nielen raz, dvakrát do roka, ale čím častejšie, tým lepšie. Obnovujeme to kvitnutie a tým pádom si privádzame permanentnú vôňu. Môžeme rezať aj po vysedení hneď. Tak vlastne navodíme to, že bude ešte kompaktnejšie, hustejšia, tým pádom bude priestor celý ešte viac voňavejší. No a my sa vrátime opäť k tej vôni ešte raz, pretože druhú rastlinku nám predstaví Richard. A tá je takisto zaujímavá tou vôňou, ktorú tu stále spomíname, pretože predsa len sadíme ich v terase, chceme, aby toto bolo príjemné, nielen pekné, ale aj voňavé. Máme tu Mukgeniu, odroda Nova Flame. Je to stále zelená, mrazovzdorná rastlinka. Dorasta do výšky 50 cm, kvitne od jary, marec, apríl, máj. Kvety má šarlátovej farby. Tak ako Ferryho levandula je toto pravý opak, čo sa týka rezu, rastlinku vôbec nemusíme rezať. Čo sa týka stanovišťa, má rada slnečné stanovište, ale dobre sa aj darí aj na polotieni. No a ja vám zdôrazním opäť, obe tieto rastlinky krásne voňajú, takže možno inšpirácia pre vás, ak premýšľate nad tým, čo si vysadiť tesne k terase, alebo hoci aj na balkón. Skús, jak to voní. Výborne. Na parádu.